Hej. Dobre, pôjdem s vami zavolať. Pôjdem, a čo? Poď, budeš sranda, že na jeho aute, na onom pôjdeš ako doprovodný. Potrebujem viac aut. Aj dobre, tak pôjdem. Ale nie. Čím viac aut treba? Na Peťovom aute pôjdeme? A prečo až 3 autá? Videli sme silný. A Bravo kto odvezie? Silná skupina, ešte Umfala treba zavolať. Ale počkaj, on povedal, že 3 autá pôjdu, ale kto pôjde na Brave? Tá odíde sama? Erik ten nepôjde. On nejde. On ide teraz na park. Kde to je, vo Vrbici? Ľudánov, to je tu, nie? Nemôžeš ísť? Nie. Ešte tam bolo perfektné. Všetko tam je krásne. Zoberme, jak znovu. Zoberieme žalmu? Aj veže? Máš aj brožúrky veže? Jano, daj mi krížový šrobovák, ale to je krátky nejaký taký. Tam sú vysoko postavené. Myslíš kraťas? Hej, takýto aspoň len, takto len. Myslíš kraťas? Rozkaz. Kraťas. A ideme, končíme. Ale Robko, počkaj, Robko, si to si Peťko. To musíš hrať. No veď to bude hrať, ale napojíme na zastrčke. Robili sme náš hudbu, nie prevodovku. No veď práve preto ti Chcel by som to aj počuť, než No veď odovzdám ja dnešnú vidíte to. prácu. Lebo tých 10 eur si musíš zaslúžiť. Poď nám oblejte to kolo. A čo si, že koľko ti dá? Však ty sa snúbeš, že ja to mám piči. Jano, Jehova ti svieti na tvoju cestu životom. Počúvaj, Jani, keď sa bude Peťo jednať, to bude prvýkrát v živote tvoj dobrý zárobok. No tak výborne. Počuj, To bude prvýkrát dobre zarobený peniaz. Nie, na hodinu dojem ten šrobovák, lebo už aj ja sa chcem ísť umyť. A však idú dolu, dá si Rozumieš, čo povieš, špinavý? To nie ako ty robíš za 10 eur a za 50 eur ani netviham vysávaš do ruky. No, no nie je tak. Počkaj, môže byť krátka? Krátka, aj sladká, aj sladká. A zobral, vieš, že zobral telefón, stratil sa mi telefón a Jano ho zobral do záložní. Kúfri je úplne. Kronka je mu do rodiny starý Kronka, to je striko. Není to striko. A Nemetovcov Kronka fajčil. Vieš čo, ja viem, ale on Vieš o je tom, ja viem. môjho starého brata. Ale piču, ale z ktorého kolena? Akože z toho. No však to je pokolenia. Ale jedna. Ale veď keď sa hovorí v rodine, Ale zo zeleňákovho kolena. veď keď sa praví, že ona mi je z 3. kolena, ale tá rodina mi je zo 6. kolena. Kronková. Áno, Kronková. Ktorej robíme hudbu do ako na Vianoce, darček. A veď teraz je len leto. Ale my už sme robili predčasne, lebo Ty robíš Ježiška teraz? Áno. Podľa nového zákona je záchod si Vianoce. Ale piču. Ja si prečo trebi žalm. Ale Peťo, nie? Počkaj, ale Jehova nemajú Vianoce, tak jak to doriešite? Ale nemajú Vianoce. Ale to nie je jehovistické. Je. To je veď bravo, pretože baptistické. Ale som počul, že ale k tomu dal auto že Sonyho. Sonyho, čo vyhrá, tam je na... Nie, Sonyho tvář tých hrudníkov, kašera. Káčera, včera si bral, že aký zlatý vtip, už dneska káčera, jasné. Pekný, ale taký A včera čo im povedal, že on nemôže chodiť za jeho psom, lebo ho urizne. A kto, on má psa? Má. Ale nie, že mama má psa. Mama To má. ma ojebal zase. Mama má Zmúrka, jazvečíka. Odvodím ti ho vážne, Buba sa volá. Buba. Mama Buba, Mara. Maša, Daša a Tomáš. Tomáš. 5 psov. No. Moja A je- mama chodí na oné, na A je- snehové záprahy. A jeho brat zvykne ostriekať, keď si honí psa. Jazvečík ako vodca a ostatní sú husky. Mama chodí do Počúvaj, a Tatier. teraz ešte idú kúpiť kozu, Vážne. lebo... A budú nikto jebať. nemal husky v Levici, Nie, lebo jeho mama tak povedala, že však daj im aj mlieko a Aťko si príde na svoje. Na záprahy. Áno, do Tatier. Nie, Bubina ako vodca, ten jazvečík. Ona má také konia Nie, pohore. máme štyroch. Nie, psie záprahy. Aj, nie, Donovalo, fakt! Teraz v lete. Vážne, tak nie, v Zime, lete čo ti teraz sú hovoríš, že v zime. prípravy. Kde Teraz sa majú pri- prípravy. Kde sú príprahy? Prípravy majú teraz, chodia sa po lese. pripravujú? No normálne po lese má prípravy. Trénuj, dávaj mi letné granule im dávaj. Zaujímavé, to je veľmi zaujímavé. Letné granule. Peťko, vidíš niečo, počkaj. Na čo sa na teba svieti, keď on robí hudbu? Čo to... On montuje na teba si ozvezený. Počkaj, ale Peťa... Vidíš niečo? Si majú letné Dobre, čo? Neboj sa toho. Ty si zvedavý, prísam na jeho chrbát. Dobre, na tej mužky komáre. Ja, aj dobre. Idú na teba komáre, Peťo? Nie. Neboj sa. Nahrajem. Opál mi chrbát! Nie, to je taká masáž, neboj sa. Je to za tie Opál práve. mi! Zach, budeš že ti teple niečo teče po chrbte. A Jano bude ejakulovať. Jano mu tam dá ejakulát. Veď tu je na stole Lajtku, položená. kedy si to videl, že ja som pil lajtku? Ja nechodím. A A život Hej, sa s tebou. počúvaj Robo, vieš, aký cirkus tu on spravil za lajtku? Vieme, však ja som odišiel nervózny domov. No, mohol by sa ešte raz ukázať bielu nohu. Keď ty mi ukážeš Ja tiež. mám ovku stále. Dobre. A nepôjdeš na Prahy? Pozývam ťa na 17. ročník do Tatier. Ideme teraz vážiť november, december. Ešte neviem presne termín. Nie, na 3 dní tam. A mohol by tam ísť aj Sony? Môže. Ale Sony bude Bubu vábiť, pozri rýchlejšie. Si hrudníkov chodia aj bez toho. No. Jano, vieš, že nemáme túto pínačky?
Vy ste maďarci. Ľudzostrinacky nemôže mať, pretože je tu jeho dcera, ktorá je poznačená. Daj sa, Našimi. Späta. Prečo nejak- Dušami späta. No, Robo, Peťo, o 10 sme mali dolu, ne, piči, v piči. Nemám aj jeden dám. A vymeníš mi tvoju kromu krásnu na eskorta kabrioleta? Dobre, tak si... Ole. Čo? mám chromu natočenú na videu, ako ju ťahajú na lane. Vieš, čo som predal regatu? Prečo si tu točil ako včera ťahali? No, popičiche. A prečo to ťahali? Počuj ma. Ale ty- Moje klí šiel s autom, začal som robiť s autami, áno, v roku Všimol som 2000, si, kúpil som Fiatka, Fiat Regatu Lada. za 100 €, vygitoval som, robil som aj týždeň ako kokot, predal som mu za 100 €. Takže bol si šeptom zarobil. A koľko si vyrobil teraz? Vyrobil som asi minus 200 korún, ešte v starých cenách. A ty máš na týždeň 200 korún? Cena tvoja? Áno, na týždeň, ale minus, lebo ja som ho kúpil za 100, predal som za 100. Takže bol si šeptom. Dobre, ale týždeň si na nej robil, Ale takže... som si mohol robiť na nej. No dobre, tak ale ja by som si rátal aspoň, neviem, 500 korún hodinovku. Ja som si rátal to, že som sa s nej, že som si mohol robiť. A to, že som s nej robil, tak som ju potom... A nebude tam nejaké montáž hudby. Nejde, už je nepojazná. Čo je? Že nedá sa nastopovať. Ale vieš prečo? Banálna vec, Vieš neviem prečo? nafta, jasné. Nie, lebo oni tam zapli náves. No, ťahali veľký čom. ťahali. Čo? Ja som to vedel, Kánoe. Peťo, nefajči, to sú moje prachy, robíš. Ideš. No veď už je to spravené. Peťko, svieti nám zasilovať. Peťo, bordo si ja svieti. Chlapci moji. No, Peťo, svieti nám to, ty si svieti mal nám to. celé leto s ním robiť hudbu. No, Peťo, svieti nám to tu. Ale len takto po tme. Ale šikovnejší ako Maťo, lebo robí. Daj sem svetlo. Kostru tam treba tam. Robí a zasmieš mi peniaze, to sa mi páči. A takýchto ľudí si ja vážim. Robia jak debili, nedostanú dokopy nič. A Maťo by chcel veľa peniazí. Maťo by chcel, dobre, že nie 10 €. Jano, ale vieš čo Peťo chcela, aby som to dojednal medzi vami. Ako mimo. Ja som povedal, Vieš čo, chce, aby si ho zaregistroval na tých amatéroch. Ja ho naregistrujem, on už dostal mail, že už tam je zaregistrovaný, že vieš čo som ja povedal, on povedal, že koľko dostane, ja hovorím, nedostaneš nič, lebo Erikovi som spravil cenu a Erik povedal, že za to, že som mu spravil cenu, tak on tu robí ako taká mulica, ešte 4 auta má. No, takže som dobre, je to dobre spravené. Hej. No, takže Takže čo ešte mi vráti? Ja potom tak dáš Ferovi ty peniaze. Zákusky pečené.